A ja sprostá som si kvôli tebe holil nohy. Teda, ježiš, ono už to... Oh no, it's life? Oh no. No dobre. Hej! Jaj, celé špatné toto? Čo? To čo je? Lol, ľudia, videli ste to? Čo to je? Normálne, čo? Haló? Ja som chcel dať nahrávať replay, že Marty hral s Leninom a ten replay namiesto začiatku skočil do polky hry. Jako normálne už prešlo 8 minút. A haló? Čože? To čo je za halús? No, divizníci mu chcipli v tejto... Zrovno odkedy mu chcipli divizníci. No mama, to čo Marty, teraz pomedzi hru povoloval replaye? A doteraz mu to nenahrávalo? To čo za halus? No tak to som ešte nevidel, to sa mi ešte v živote nestalo. Tenkrát poprvé? No kámo, to čo je za... Normálne som teraz spomínkol, ja si hovorím, že aby ste videli, jak to všetko musím vždy nastaviť. Do začiatku, ale tak to som nečakal. This was not expected, jako? Co se to tady... No pekne, jo. Wow, tak Marty, druhý kill? OK. No akože... Marty dal niekomu ničiváka, mal první krev na ničiváka do niekoho, čo sme nevideli. Možno sa dozvieme v závračnej tabulke. Práve dal druhý kill a animáci vyhrávajú epicentrum, lebo tam majú proste lode a bodíky. No normálne, počkaj, kámo, to čo je za halúz, ale veď toto nemôžem, pre boha. Jak ani môže takéto vydať? Čo si ľudia pomyslí, že čo to dávam za nekvalitné videá? No a kámo, ale tak toto čo je? No ale takúto halúz nepodeliť celú takú halúz so svetom. Áno, okej. No ako, normálne, ako chcel som... Mal som v pláne porozprávať o Leninovi, o tom, aká je to premilvtička, ako je pekne silný, mocné má tie delička na tie osmička a všetky tieto veci okolo, ale... Jako normálne si táto hra zo mňa robí srandu. Ja vám to hovorím stále, táto hra ma proste nenávidí. Keď mi nemôže robiť zle v rámci hry normálnej, tak mi aspoň zle robí na replayoch. Je to tak? Toto video je proste živý dôkaz. Práve som skončil komentovanie videa o tých novinkách. Wargaming to podľa mňa počul, oni tu majú nejakú tú štenici, určite je v tom plyšovom torpede nejaký ten odpočúvací prístroj. A polka v Prahy nerobí nič iné, len odpočúva Slováka. EBM-ci. Normálne bude musieť to plyšové torpedo venovať na účely. Charakteru kúsavého, akože psom to dám. Normálne to chodím po psoch a oni si s tým hentie dve baby poradia veľmi rýchlo. Aj celú tú štenicu. Hneď to tam pôjde. Kokos, no to som ešte nevidel. No dobre, tak začali sme na 70 000 skillom. Ako sme sa k tomu dopracovali, síce netušíme, ale... Ale zatiaľ to bojujeme s Bismarckom. Máme tam Evžena, medzi tým máme Dedlo. Ktoré nám tu ide. Tak hodme očko. Čo tam Marty trafí. Tieeej! Dobre on trafil. Dobre on, tak to je tretí kus. Tretí kus, pekne. Tak teraz schválne. By tam Faragut, je tam Evžen. To znamená, bol s osmičkou medzi šestkami. Čo ten Bizič? Chcel na Eugen a teraz to rozmyslel, že predsa len pôjde na Bismarcka. Bismarck stále žije. Bismarck ale ide rýchlosťou šrneka. Takže Marty ho netrafil. Medzi tým Evžen znova zapálil. Marty mu tá tretia väža nevystrelí, pretože tá je pod uhlom. To musí byť lepšie natočené, aby mu to väža tak presne urobilo, že zelená. Toto by už Bismarcka malo zabiť a doklepnúť. Je to tak. Je kill číslo 4. Čo už by bolo síce pekné, ale stále prehrávajú Martyovci. Kladné, rýchla rota.
Marty sa otáča tak, že Evžena všetkými troma. Evžen fullovi sa snaží zapaliť, tam je Andrea Doria a ešte je tam Mind plus Faragut. Faragut má nevýhodu v tom ako dedečko, že tie torpedo má fakt akože na... Mám taký dojem, že má väčší spod ako torpedo, že zrovna Faragutová je to vlastnosť. Pokiaľ sa milím, sorry, ale malo by to tak byť. Takže to je do toho týru je to také veľmi, veľmi ťažké hrať s tými americkými dedečkami. Preto len tí Japonci hneď zo štartu to majú ľahšie. Mind Broadside. Kde by to bol taký veľmi rýchly kraken? Tak toto malo byť. Toto malo byť kill. Tu si zase raz Vegičko povedalo, že nene. Ej, nene, ja ty to netrafí. Tak čo, druhý pokus, jedno zadné delo? Hovorím. Bože, tá mechanika hry je tak normálne už teraz prevalená ako hovado. No dobre. Tak vidíme Krakena s prémiovým Leninom, čiže Lenin je hodne, hodne dobrá plťka. Myslím, že Lenin sa teraz poteší. Možno mi pošle novú fotku jeho dcery. Alebo mi možno jeho dcera nahrá video a povie mi ahoj Blacku. A ja budem, že aaa, Leninková dcera. No dobre. Evžen. Marty páli, čo mu sa vystačia. Ide sa narvať dopredu na Faraguta. Eugen za 4. Andrea Doria je akože v podstate proti Leninovi, že no chance, pokiaľ bude dobre nauhlovaný Marty. Andrea Doria tam fakt nenarobí veľa škody. Trošku lepšie RNG pri dopade tých granátov, bolo by to super. Dokonca hry máme 5 minút. Ale nemáci majú 900 bodov, chvála Bohu, aktuálne nechytajú alebo aktuálne neberú žiadne, pretože stred majú zablokovaný a nemáci im blokujú ten vonkajšok, takže body sa aktuálne ani nepohnú. Dve dedečka, fubuky a fubuky. Stále. Faragut sa ide zavrieť do smoku. A Marty ide robiť čo? Na čumáček. No, svietiš na bitevku, ne na dedečko. Bitevka za 4. Toto bola bomba. Kámo, z 9 trafiť 8, tak to áno. To máme už ešte veľkou ráži. Na taký matchmaking je to proste úctihodné. Faraguta nevidíme stále. Martyho Fubuki na tej minimape je vidno, jak je z vrchu, ale nerobí tam nič. A? Prvé torpeda od Faraguta. Posledný heal. Spojenec do Faraguta. Jaj, ty torpeda. Nestačil kuznecov tam dať body dohýlovať. Juj, pozri sa, Faragut normálne. Gnajska. Faragut zabil Lenina a zabil čo tam? Čo to bol double kill? Ja to mi nejde, mi teraz nejde enter normálne v tej tere. Kámo, tak to je halus. Toto je halus a to horné, ten Fubuki mal toľko HPčiek a obchádza mapu. Fubuki vytorpil Andreu Doriu. Tak kde sa tu nastal? Kde tu nastala Galiba? Marty nastelaný Kraken. 175 na osmičkovú bitevku, či prémiovú, neprémiovú je vždy dobré. 5 kg spojenec, veľká ráže, první krev, ničiváček, však Marty zahral fajn. Čo títo chlapci spravia? Zrýchlime to. Teraz neviem, týmto to zrýchlujem, týmto. Evžen. 935 bodov, mene máci stále berú stred. Evžen dostane, nedostane ani jedno. A Fobuky vybehlo na Eugena namiesto toho, aby prekopovalo stred mapy. No jo. Malo dve minútky, mohli nahnať toho Eugena proste do stredu. Zjavne to tak nespravili. Trošku to zase zrýchlime. Eugen nebol vidno, nebol spotnutý. Stále ten stred dáva NMAkom body. Gnajska, ježišmarja, dívaj sa, čo robila Gnajska. Normálne obišla ten stred. Kámo, tak. OK, no, tak. Čo mám k tomuto ako povedať? Toto zahral Marty. To sme videli za tých pár minút.
A... Neviem, prečo ten screenshot je v tomto rozlišení, či mám Marty menší monitor, ale... Alebo rozlišenie teda. Ako Marty výsledok pekný s tým Leninom, aj keď prehrá. Viem, že tam... Viem, že k tomu bolo toto, že po prehre mal Marty 1600 bodov. Keby tam neboli šestky, tak vzhľadom na výsledok je to skoro 2000, možno cez 2000. Ale vzhľadom na to, že to šestky, tak bol top tier. Tak príjem expo je znížený. Čože teda fajn, že má viac expo ako ten druhý v tabulke. Je vidno, že teda akože tam niečo zahral, sme to videli ku koncu, čo na teda postrelal. Veľká smola teda s tým Faragutom. Faragut to fakt spravil výborný, inak nemácky. Jak ho tam zabil, tomu treba akože uznať spätne. No teraz sa poďme pozrieť. Toto máme zarobené expy. Vrátanie zárobku. Kámo, kompletne ovlajkovaný Lenin. 1 690 000 kreditov v čistom. LOL. 1 697 000 kreditov v čistom. Tak to je iná šupa. Iná šupa. Tak to už aj. Tak toto je iná bomba. No a tu si pozrieme a uvidíme ničivák. To bol kill na kongresovi. Karolina tam dostala za 40 000. Zoštartujte to, čo sme videli. Majnca doklopnite, sme videli. Videli sme kongres, videli sme ku koncu Doriu, videli sme Westerasa a videli sme nakoniec aj Bismarcka. Takže Karolina bola na začiatku a zrejme tam to narátalo aj ničiváka. Keďže to bola First Blood, tak zrejme sa stiahli a strelili dokopy. Dobre. Jako, soráč ľudia za takýto replay, ale... Marty mu musím uznať, že hra bola, akože hra dopadla... Výsledkovo tá hra je super, hej? Výsledkovo tá hra je výborná. Fakt netuším, prečo replay proste pustilo... reálne od tej minúty, ale... Aspoň vidíte, že keď vám poviem, že tá hra ma nemá rada, tak aspoň to vidíte, že to je proste... Jak vám zoberú to tlačítko kontributorské, tak tá hra si robí totálne čo chce. Totálne čo chce. Každopádne zaujímavé Lenin, ne? A okrem toho, všetko v Sovietskom zväze fungovalo na heslo, takže keď sa bavíme o Leninovi, tak aj Lenin nemôže byť 100%, nie? Musí ísť takto nejako. Musí tam byť niečo. Niečo také originál ruské. Bieloruské, povedzme. Hej? A tento prvok toto video obsahuje, takže som spokojný. Dobre. Na dnes Lenina má reakcia na VGčko a novinky. Myslím, že to musí stačiť. Večer na streame novinky. Samozrejme to najväčšia. Uvidíme, ako sa s tým popasujete, keď vám to oznámim. A tak. A všetko. A večer budú inak okrem vyhodnotie. Ešte súťažná dneska čaká vyhodnotenie. Dobrý deň bude.